Ho, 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 čaute všetci. Chcel by som sa s vami len tak podeliť o jednu zaujímavú informáciu zo sveta medicíny dlhovekosti, biohackingu, anti-agingu a taktiež, kto ešte nemá darček na Vianoce, tak ešte to na poslednú chvíľu môže byť dobrý tip na darček, ale predovšetkým mám pre teba dobrú správu, pokiaľ patríš tiež k tým, ktorí sú až tak šokovaní z toho, že máme rok 2025 za rohom. A proste hovoríš si, že čo? Že to jak sa stalo? Kedy? Však bol rok 2000, prednedávnom, hej? A proste hovoríš si, že to je jak zo sci-fi filmu a hovoríš si, že zase som o rok staršia, škarečia, tlstejšia, horšia. A proste hovoríš si, no, čo už mladší už nebudeme. Čo keď ti poviem, že môžeš byť? A cestou k tomu, kľúčom k tomu, je takáto vecička. Je to tzv. Nikotinamid mononukleotid. A je to vlastne látka, ktorá sa v bunkách mení na tzv. NAD, čo je nikotinamid adenín dinukleotid. A je to látka, ktorá zjednodušene povedané je zodpovedná za reguláciu bunkového metabolizmu. V podstate táto látka ovplyvňuje akoby stárnutie našich buniek, čiže vlastne v konečnom dôsledku našich celých tiel. A taktiež táto látka ovplyvňuje tzv. Proteín, tzv. Sirtuíny. A tieto proteíny zase ovplyvňujú naše DNA. Tie proteíny akoby opravujú naše DNA. A taktiež je veľmi dôležité spomenúť, že táto látka, táto NAD, vlastne s pribúdajúcim vekom klesá. Hej, takže je dosť dôležité ju doplňať. Videl som ináč v nejakých príspevkoch veľmi známeho uznávaného doktora, ktorý sa zaujíma o medicínu dlhovekosti, Borisa Bayera, nejaké príspevky ohľadom tohto produktu. A taktiež som to, myslím, videl v nejakých storíčkach Andreji Verešovej, ktorá je naša známa modelka a na svoj vek je dosť, akože vyzerá super, mlado. Takže asi na tom niečo bude. A v podstate preto som si dal aj túto bundu, lebo vo svete Supermana S-ko není S, ale je to Hope, akože nádej. Takže je to nádej na to, aby sme boli ďalší rok mladší. A je to vlastne zo stránky Do Not Age SK, tak je to tu je napísané. Vlastne v preklade je to, že nestárni. A čo som to chcel? Je tam kopu ďalších super zaujímavých produktov. O každom z nich je tam dosť písané, stojí to za to fakt čeknúť. A až by ste niekto mal nejaké skúsenosti s niektorým z nich, tak budem rád, keď mi napíšete do správy, či ste niečo na sebe videli, cítili, lebo rád by som tie produkty skúšal postupne. Nie sú to zrovna najlacnejšie veci, sám neviem, čo skôr si kúpiť, tak budem rád, keď sa aj vy podelíte s nejakou skúsenosťou, s niektorým z nich. Takže myslím, že to dôležité, čo som chcel spomenúť, som spomenul, takže prajem vám, aby ste boli o rok každý rok, ktorý budete starší, aby ste boli minimálne o rok mladší. Takže asi toľko zatiaľ. Čaute.